Ahojte, rád by som vám predstavil model, na ktorom pracujem. Je to model pre hru U-Boat. To je simulácia ponorky počas druhej svetovej vojny. Ten model je vytlačený na tlačiarni z plastu a má nahradiť model, ktorý je pôvodne papierový, ktorý sa nachádza priamo v krabici. Model má mať rovnakú veľkosť ako ten, ktorý je tlačený, teda ten, ktorý je papierový. Možno trošku väčší, tak záleží ešte od toho, ako to dopracujem. Mám momentálne prvé dve komory, kde sa dávajú námorníci a predok lode. Celý ten model je koncipovaný tak, že vlastne skladá sa zo spodku a z vrchu. Ten vrch sa jednoducho zasunie, takto. A potom tu sú magnety na každej strane dielu. Tu som ešte nedal, tam sú priestory. A model sa jednoducho svakne takto magnetmi. Samozrejme, celý model nebude držať na jednom, že keď si chytíte jednu stranu, tak že by to celé držalo, to tie magnety proste nevládzu. Ale aby sa vám to nehýbalo po hernej doske a dalo sa to jednoducho napojiť, tak to bude fungovať. Celý model má vlastne rovnaké priestory, ako má pôvodný papierový model, čiže 5 cm na vnútornú stranu. A tieto prepážky by mali byť približne rovnaké, ako sú na tom deluxe smete, ktorý sa hre pridáva. Pridal som ešte nejaké detaily pre ľudí, čo si neobjednali reziny, ktoré by sa mali nachádzať na týchto bočných stranách. Sú len veľmi jednoduché, pretože tlačiť zložitejšie detaily je fakt problém. A snažím sa spraviť, aby tá ponorka mala nejaký vlastne podľa historických dokumentov, ktoré mám, tak sa aj snažím spraviť, aby bola verná. Niekde som musel pridať niektoré detaily, aby sa to ľahšie tlačilo. Chlpkové kormidlá, ktoré patria sem, sa budú tiež vytlačené, to si užívateľ potom, alebo teda záujemca potom jednoducho zasunie a nalepí. Je problém tlačiť proste predmety, ktoré nemajú nejakú spodnú oporu. Preto je rozdelená aj táto časť na spodnú a potom vrchnú, lebo tá vrchná, keď sa vytlačí, tak má krásny hladký spodok, rovnako všetko, čo je vlastne spodná strana, ktorá sa vytlačí. Takže to je aj dôvod tohto rozdelenia. Z ponorky mám hotové zatiaľ len tieto dve časti, prakticky tri, a pracujem momentálne na ďalší. Bude sa to skladať z ďalších dvoch častí pre priestor, lebo tam je 6 jednotlivých priestorov pre námorníkov a potom ešte konečnú zadnú časť, chvost ponorky. Mal by som to mať hotové v priebehu ďalších dvoch týždňov. Ešte nejaké detaily tu je na napojenie diela, ktorý bude na ponorke, to tiež skúsim spraviť nejaký model. Prípadne tú dieru dám rovnako veľkú, ako sa dodáva to dielo k hre. Tlač týchto všetkých týchto dielov je zhruba 20 hodín na takéto dva diely. Že naozaj to je veľmi dlhá tlač na celú ponorku, to bude skutočne tá tlačenie hučať a hučať. A pravdepodobne vyrobím možno 20 alebo skoro 15 dielov a budú k dispozícii pre ľudí, ktorí budú mať záujem si kúpiť. Už potom sa mi nebude asi pre mňa veľmi produktívne tlačiť takéto jednorazové záležitosti. Dúfam, že sa vám celý ten koncept páči, prípadne ak máte nejaké poznámky, napíšte ich do videa o ponorke. A som rád, že ste si mali čas pozrieť moje video. Nech sa páči, dovidenia na budúce.